na 4. nedeľu adventu. Dnes budú horieť 4 sviečky. Ja poprosím nášho brata dozorcu, aby zapálil tú 4. sviečku za náš cirkevný zbor. Každý týždeň sme zapáľovali sviečku. Prvý týždeň za deti v našom cirkevnom zbore, za ženy v našom cirkevnom zbore, za mňou. A tiež sme prosili, aby ste sa za nich modlili, aby sme dávali to našim modlitiem. A je tako dnes symbolický brat dozorca, aby sme naozaj mysleli aj na naše spoločenstvo, na náš cirkevný zbor. Tieto služby Božie, bratia a sestry, nesú aj taký radostný charakter, okrem toho, že majú aj tému, takú radosnú, radosť o tom, že Pán prichádza. Budeme mať radosť z toho, že budeme prijímať do nášho cirkevného zboru krstom svätým dieťatko. A tiež naša sestra kostolnička sa dožíva nádherného jubilea, nech ju Pán Boh žehná. Tieto služby Božie teda začneme pred sebou, rozsúdajte nebesa zhora a potom budeme vyznávať slova konfiterova. Evanjelium po ňom kredo nebudeme vyznávať, lebo ho budeme vyznávať pri krste svetom a rovnako tak aj modlitbu Pánom. Nech sa teda Pán Boh prizná do služba Boží, nech je tu prítomný so svojím svetým duchom naozaj na nich nás žehná. Thank you.
služobnice, veď aj hľa, blahoslaviť ma budú teraz všetky pokolenia, pretože mocný učinil so mnou veľké veci a sveté je jeho meno a jeho milosrdenstvo s tými, čo sa ho boja, z pokolení na pokolenia. Dokázal moc svojim ramenom, rozprášil tých, čo sa povyšovali zmyšľaním srdca. Mocných zhodil z trónov a povyšil ponížených, lačných nasýtil dobrými vecami a bohatých prepustil na prázdno. Zaujal sa Izraela, svojho služobníka, pamätlivý milosrdenstva, ako povedal našim otcom Abrahamovi a jeho potomstvu na veky. Milosť nášho Pána Spasiteľa Ježiša Krista, nech je so všetkými nami. Amen. Bratia a sestry, z úcty k slovu Božiemu povstaňte a vypočujte si kázňový text, ktorý napísaný máme
V prvom liste Tesalonickým v 5. kapitole od 16. po 24. verš tam čítame v mene Pánovom. Stále sa radujte, neprestajne sa modlite, za všetko ďakujte, lebo taká je Božia vôľa pri vás, Kristovi Ježišovi. Ducha neuhášajte, proroctvami nepohrdajte. Všetko skúmajte, dobrého sa držte. Všetkého zlého sa vystrihajte a sám Boh pokoja nech vás skrz naskrz posvetí a pri príchode nášho Pána Ježiša Krista nech zachová vášho neporušeného ducha, dušu, telo bez úhony. Verný je ten, ktorý vás povoláva, on to aj urobí. Amen. Bratia a sestry, nedalo mi inak, ako pre dnešný deň vybrať tento biblický text o radosti. Naozaj máme dôvod na radosť, vrcholí adventný čas. Náš Pán prichádza. Môžeme ako tak byť so svojimi rodinami. Do cirkvi v našom cirkevnom zbore dnes budeme prijímať dieťatko. Naša sestra kostolníčka sa dožíva požehnaného veku. Toto je naozaj dôvod na radosť. Apoštol Pavol pod radosťou určite nemyslel len takú bezstarostnú zábavu, akú si napríklad želal bohatý človek z Ježišovho podobenstva, ktorý si hovoril: duša moja, máš dosť všetkého, jedz, pí, vesel sa. Nie je to ani radosť z rýchleho zisku. Stála a opravdivá radosť, ku ktorej nás Pavol volá, je radosť, ktorá je dôsledkom viery v Ježiša Krista. Cez Pána Ježiša medzi nás do tohto sveta vstúpila Božia dobrotivosť, Božia láska, Božie prijatie. Ak sa v reálnom bežnom živote stretneme s dobrotivosťou, natoľko nás to prekvapí, že to v nás vyvolá radosť. Poteší nás každá pomoc, porozumenie, vľudné slovo a láskavosť. A naozaj aj v posledných dňoch sme tým až zaskočení, ak sa niekto láskavý a vľudný nájde. Lebo časy sú naozaj zlé a ľudia sú k sebe nevraživí a neúctiví. A keď stretneme dobrotivého človeka, až nám tak srdce podskočí radosťou. Najlepším príkladom dobrotivosti pre naše životy je ozaj Pán Ježiš Kristus, ktorý kvôli nám prišiel do tohto sveta. A my sa z toho jeho príchodu máme úprimne radovať. No tú radosť si vieme naozaj naplno prejaviť len vtedy, keď vieme, čo v skutočnosti pre nás urobil. Byť s ním každý deň znamená byť pod stálym pôsobením milosti a dobroty Božej. O tom je pravý význam adventu. Apoštol Pavol popri radosti z Božej lásky pripomína aj vytrvalosť v modlitbe. Neprestajne sa modlite, hovorí. Viete, to neznamená, že teraz budem ustavične kľačať na kolenách. Znamená to, že bude mať stále modlitebný postoj vo svojom srdci. Znamená to, že si uvedomujem, že som na Bohu závislá. Znamená to, že túžim po Božích radách a rozhodnutiach v mojom živote a čakám na jeho odpovede. Pre apoštola Pavla je modlitba živé osobné spojenie s Pánom Bohom, kde sa buduje vzťah. A naozaj príčinou mnohých konfliktov v našich rodinách je práve nedostatočná komunikácia. A tak je to aj voči Pánu Bohu. Máme problém s Bohom, spor, konflikt v podobe hriechu.
Často z týchto konfliktov od Boha utekáme. Tak ako Adam s Evou. No problémy utekom naozaj ani mlčaním nevyriešime. Ani vo vzťahu v rodine, ani vo vzťahu s Pánom Bohom. Jedine modlitbou a komunikáciou vyriešime spor s Bohom. Cez ňu sa môžeme dozvedieť o Božích úmysloch s nami. Cez modlitbu nám Pán Boh ukazuje cestu pre správny kresťanský život. V jeho slove nájdeme múdrosť života. Nájdeme tam pokoj a spoznanie daru lásky, ktorý od neho máme. Spoznáme Ježiša Krista ako nesmierne veľký a nezaslúžený dar pre nás a pre náš osobný život. A to už je iný dôvod na radosť. Lebo naozaj ide o život. Keď príjmeme dar, vždy by mala nasledovať aj vďačnosť za ňo. Bratia a sestry, každým dňom sme od Pána Boha rôznym spôsobom obdarovaní. Uvedomujeme si to? Prijavujeme mu za to vďaku? Keby Boh nedal do tohto sveta svojho syna, darmo by my sme prosili o milosť. Neexistovalo by ani odpustenie, ani nič, iba krutá spravodlivosť a súd. Takže naša vďačnosť za každý deň nie je vôbec prehnaná. Celý náš život by mal byť takou vďakou voči Pánu Bohu. No nie všetci dokážeme spoznávať a vnímať naozaj to, že aký je Pán Boh ku nám dobrý. Iba keď sme s ním v osobnom vzťahu. Iba keď ho pustíme do svojho života a necháme ho meniť nás. V advente sa zvykneme chystať na Vianoce a jednou z aktivít je upratovanie domácnosti na vianočné sviatky. Máme poslednú adventnú nedeľu a preto, bratia a sestry, nechajme Boha poupratovať naše vnútro. Nechajme ho, nech vyhodí všetko, čo bráni tomu, aby sme sa opravdovo radovali. Nech mení náš postoj voči nemu. Keď k nám príde návšteva a sme na ňu dôsledne pripravení, nie sme nepríjemne zaskočení, tak sa tešíme z rozhovorov zo spoločného času. A sme vďační za požehnanú chvíľu. Takto osobne chce prísť Boh do našich rodín. Chce s nami byť, aby sme sa mohli radovať, pestovať osobné vzťahy, zdieľať. Buďme mu za to vďační. Amen. Pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste, ďakujeme Ti za to, že Ty nám ukazuješ pravý význam adventu, pravý význam vianočných sviatkov. Že naozaj túžiš upratovať v našich životoch, aby sme vyhodili všetko nepotrebné, všetko, čo zastiera náš pohľad na Teba. Daj prosíme, aby sme sa radovali úprimnou radosťou z toho, že Ty ako Boží Syn si prišiel do tohto sveta reálne zomrieť za nás. Ďakujeme Ti za to, Pane. Amen. Prijmite požehnanie. Milosť nášho Pána Spasiteľa Ježiša Krista, láska Božia, dar a účastenstvo Ducha Svätého, nech ja zostáva so všetkými vami odteraz až na veky vekov. Amen. Thank you.
Bratia a sestry, text, ktorý si som vybrala ku krstu svätému, je napísaný v liste Efeským v 5. kapitole, v 1. verši tam čítame takto. Napodobňujte teda Boha ako milované dietky. Toľko je slov písma svätého. Milí rodičia, milí krstní rodičia, iste mi dáte za pravdu, že Pán Boh je nekonečne milostivý. A to, že vás miluje, vám aj patrične prejavil tým, že vám požehnal už druhé toto malé stvorenie. Aj napriek tomu, že sme hriešni ľudia, On kráča s nami. A v tejto chvíli tu ste, pretože túžite potom, aby vaša dcérka patrila do evanjelickej rodiny kresťanov. A aby aj jej dal Pán Boh veľmi vzácny dar milosti a obmytia od dedičného hriechu. Aby Duch Svätý mohol aj na nej pracovať slobodne a veľmi mocne konať. Aby sa ona mohla stať milovaným dieťaťom Božím. Bratia a sestry, malé deti napodobňujú, doslova až kopírujú naše vzory, naše správanie sa, všetko, čo robíme. Učia sa držať lyžicu v ruke a snažia sa ju trafiť do pusy, lebo to vidia od nás. Ako to robíme my? Malé slečny napodobňujú v zrkadle svoje mamičky a vykrúcajú sa tam vo vysokých opätkoch. Chlapci zasa napodobňujú svojich otcov alebo detkov a kde tu idú strkať klinec do zástrčky. Iste ste sa nieraz usmiali na tom, ako deti vo vašich rodinách kopírujú vzory rozprávkových bytostí. U mňa doma v jednom období bol jeden veľmi rýchly McQueen a jedna princezná Elsa. Teraz máme doma kňaza. Dnešný biblický text nás upozorňuje k tomu, aby sme napodobňovali Boha. Napodobňujte Boha ako milované dietky. Alebo moderný biblický preklad ekumenicky hovorí: všetko, čo robíte, konajte podľa Božieho vzoru, tak, ako milované dieťa napodobňuje svojho otca. Milí rodičia, napodobňujte vzor svojho nebeského otca. Tak, aby vaše milované dieťa sa naučilo od vás napodobňovať ten správny vzor, aby mohlo dosiahnuť večný život. My ľudia máme tú tendenciu hodnotiť kresťanskú výchovu rodičov a komentujeme. A iste v prvom rade sú oni zodpovední za výchovu svojich detí. Ale nezabúdajme na to, že sme ako spoločenstvo kresťanov všetci zodpovední za to, či toto malé dieťa spozná Pána Ježiša Krista po vzore nášho kresťanského správania sa. Ak chceme, aby z našich detí vyrastali užitoční členovia našej spoločnosti, užitoční a požehnaní členovia nášho cirkevného zboru, cirkvi, musíme deťom dávať také vzory, ktoré môžu napodobňovať. Božie slovo Biblia nám ponúka úžasný titul Byť Božím dieťaťom. Ponúka ho aj vášmu dieťaťu. Neponúka nám iba titul ako taký, ale ponúka nám vzťah. A sám Pán Boh je pre nás tým najdokonalejším vzorom v Ježišovi Kristovi. Ukazuje nám, ako veľmi nás miloval. Ukazuje nám, že sme mu za to stáli, aby sa za nás obetoval. Ako deti napodobňujú svojich rodičov, tak aj my by sme mali napodobňovať Krista, ktorý sa za nás z veľkej lásky obetoval, aby sme my mohli žiť. A my by sme mali rovnako milovať druhých.
Naša láska by mala ísť za hranice naklonnosti a nejakých titulov, ale mala by sa prejaviť obetavou službou. A všetko, čo na obraze Pána Ježiša Krista vidíme, všetko, čo z Božieho slova ako vzor spoznávame, to všetko máme vo svojom živote napodobňovať. Pretože toto nám slúži k budovaniu duchovného života a v konečnom dôsledku k večnému životu. Verím, milí rodičia, milí krstní rodičia, že máte jasno v tom, aké vzory má Patricia napodobňovať a aké ciele chcete, aby ona nasledovala. Nech vám Pán Boh dáva svojho Svätého Ducha, aby ste vy, ale aj krstní rodičia, mohli splniť to, čo v dnešný deň budete žiadať, čoho sa budete odriekať a čomu sa budete zaväzovať. Amen. Pomodlíme sa. Milostivá, láskavý Otec náš nebeský, prosíme ťa v mene tohto malého dieťatka, v mene Patricie, o milosť a dar Ducha Svätého. Príjmi ju za svoju a udeli jej milosť a požehnanie, aby kúpeľom znovuzrodenia v krste svetom dosiahla odpustenie hriechov a raz aj večný život a spasenie. Učin to pre Ježiša Krista, svojho Syna a nášho Pána. Amen. Pán náš Ježiš Kristus hovorí, ja som vinný kmeň a vy ste ratolesti. Kto zostáva vo mne a ja v ňom, ten prináša veľa ovocia, pretože bezo mňa nič nemôžete činiť. Prvnež by sme toto dieťatko krstom svätým zaštepili do vinného kmeňa, prosím vás, rodičia, krstní rodičia, predstúpte pred oltár a odpovedajte mi na tieto otázky. Pýtam sa vás teda, žiadate si, aby toto dieťatko bolo pokrstené v meno trojediného Boha Otca, Syna i Ducha Svätého. Žiadate si? Odmietate v mene tohto dieťatka neveru, hriech a všetky diabolské skutky? Odmietate? Keď ste odmietli neveru, hriech a diabolské skutky, vyznajte spolu so mnou aj so všetkými ostatnými prítomnými vieru všeobecnú kresťanskú. Verím v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme. Verím v Ježiša Krista, Syna Jeho jediného, Pána nášho, ktorý sa počal z Ducha Svätého. Narodil sa z Márie Panny, trpel pod Ponským Pilátom, ukrižovaný umrel a pochovaný bol. Zostúpil do pekiel, v tretí deň vstal z mŕtvych, vstúpil na nebesa, sedí na pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetú Cirkev Všeobecnú, spoločenstvo svätých, hriechov odpustenie, tela z mŕtvych vzkriesenie a život večný. Amen. Ešte sa vás pýtam, či sľubujete, že budete vy rodičia, aj vy krstní rodičia, vychovávať toto dieťatko v tejto kresťanskej viere, ktorú ste práve vyznali. Sľubujete? Prejdeme ku krstiteľnici a budeme sa modliť modlitbu Pánovu. Posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes
a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva, na veky. Amen. Pán náš Ježiš Kristus povedal svojim učeníkom, daná mi je všetká moc na nebi aj na zemi. Choďte teda, čiňte mi učeníkmi všetky národy, krstiac ich v meno Boha Otca i Syna i Ducha Svätého a učiac ich zachovávať všetko, čokoľvek som vám prikázal. Kto uverí a bude pokrstený, bude spasený, ale kto neuverí, už je odsúdený. Aké je meno dieťatka? Patricia. Michalicová. Michalicová, výborne. Z rozkazu Pána Ježiša Krista, miláček, krstím ťa, Patricia Michalicová, v meno Boha Otca. V meno Boha Syna. V meno Boha Ducha Svätého. Boh Otec, ktorý ťa stvoril. Boh Syn, ktorý ťa vykúpil. Boh Duch Svätý, ktorý ťa posvetil. Zdržuj a sprevádzaj ťa milosťou, aby si našla večný život a večné spasenie. Amen. Môžete jej poutierať hlavičku. Bratia a sestry, ešte takto sa budeme modliť. Nebeský Otče, ďakujeme Ti, že si našu lásku požehnal a daroval nám toto dieťatko. Obdaril si nás radosťou, ale i zodpovednosťou za mladý život, ktorý si nám zveril do opatery. Ďakujeme Ti aj za milosť, ktorú si mu preukázal vo sviatosti krstu, keď si ho prijal za svoje dieťa. Prosíme ťa, pomôž nám plniť krstnú zmluvu, ktorú sme dnes v jeho mene s tebou uzavreli, keď sme slúbili vychovávať ho podľa tvojej vôle. Nedaj, prosíme, zahynúť semienku viery zasiatému pri krste Duchom Svätým do jeho srdca, ale požehnávaj ho, aby pod tvojou ochranou rástlo a raz prinieslo bohatú úrodu viery v činnej láske. Amen. Pane Ježiši Kriste, milostivý Oče, dietky sú našou budúcnosťou, našou starosťou, našou radosťou. Preto ťa prosíme aj za toto dieťatko. Daj, aby rástlo v istote, slobode a spoločenstve s nami. Daj jej vnútornú silu ducha, čo ju bude niesť aj v ťažkých chvíľach jej života. A pripomínať jej, že má Otca v nebesiach. Nech radosť z toho, čo si nám dal v našom krste, naplňa celý náš život, aby sme všetci vzrastali a mocneli vo svojej viere. Raz nám daj účasť na nebeskej radosti s tebou. Amen. Cirkevného zboru, Patriciu Michalicovú. Buď požehnaná, bambuľka. Sladko.
Bratia a sestry, vypočujte si nasledovné oznámy. Služby Božie na štedrý večer budú vysielané od 16. hodiny a na prvý a druhý sviatok vianočný od 9. hodiny budú dostupné na YouTube stránke nášho zboru. Pre túto variantu sme sa rozhodli, nakoľko v našom cirkevnom zbore je vysoká návštevnosť chrámu Božieho a na sviatky nie je v mojich silách zabezpečiť toľko služieb, aby mal možnosť na ne prísť každý a zároveň, aby sme dodržali opatrenia. Veľmi prosím o pochopenie a tiež o pomoc. Myslíte na starších v našom cirkevnom zbore, ktorí nemajú prístup k internetu, možno nemajú žiadne médiá, myslíme na nich a poskytnite im nahrávku alebo im nám dajte vedieť, tak im tlačenú formu, aspoň kázne poskytneme. Naša sestra kostolníčka má sviatok a tak chceme jej zablahoželať a chceme vás poprosiť, sestra kostolnička, aby ste prišli tu na toto miesto. Môžem najprv ja, brat dozorca. Nech vás žehná Sám Pán Ježiš Kristus, službe, ktorú robíte. Nech vás drží vo svojej svätej ruke. Naozaj s radosťou, keď prichádzate do tohoto chrámu, slúžite, nech vám to Sám Pán Boh vynagradí a odplatí. Ďakujeme za službu. Nech vás Pán Boh žehná a drží vo svojej ruke, že by ste naozaj ešte mohli slúžiť, toľko vládať. S láskou vychádzate do tohto chrámu. Veľa času trávi na táto naša sestra v tomto kostole. Bratia a sestry, máme aj milodary. Pri udelení Sviatosti Krstu Svätého Patricii Michalicovej darujú rodičia na cirkevné ciele, starí rodičia a krstní rodičia 40 eur. Bohuznáma sestra pri životnom jubileu ďakuje Pánu Bohu za dar zdravia Božieho požehnania a spolu so svojimi deťmi daruje na cirkevné ciele 200 eur. Pri poslednej rozlúčke so Zuzanou Kubiňanovou daruje na cirkevné ciele rodina Chovancova 30 eur. Pri prvom výročí úmrtia Boženy Trnovskej daruje na cirkevné ciele Božena Halamčekova 10 eur. Takto sa ešte pomodlíme. Nebeský náš Oče, veľmi Ti ďakujeme v tejto chvíli za život našej spolusestry, za život našej sestry kostolníčky Boženky. Chceme Ti ju dávať aj naďalej do Tvojich svätých rúk a prosiť, aby Ty si sa nad ňou zmiloval, aby Ty si ju žehnal, mal vo svojej ruke. Ty poznáš všetky jej radosti, všetky jej starosti, všetko, čo ju trápi, Pane, dávame do Tvojich rúk. Rovnako prosíme, Pane Ježiši Kriste, aby Ty si žehnal celú jej rodinu, aby si ich mal vo svojich rukách. Pane Ježiši Kriste, naozaj ona v tomto chráme trávi veľmi veľa času. Buď v jej živote prítomný, ukáž jej, že naozaj nie len ona trávi čas v Tvojej prítomnosti, ale že Ty tráviš čas v jej prítomnosti, v jej živote. Ďakujeme Ti za to, že sa pri nej prejavuješ. Tiež Ti ďakujeme za malú Patriciu, za to, že môže patriť do rodiny kresťanov. Chceme ťa dávať toto dieťa do Tvojich svätých rúk, do ďalších jej rokov života. Prosíme ťa, Pane Ježiši Kriste, za múdrosť pre rodičov, krstných rodičov a starých rodičov pri výchove tohto dieťatka.
aby ty so svojím svätým duchom si im radil, ako zodpovedne vychovávať toto dieťatko, aby oni pred tebou obstáli, keď raz sa ti budú za ňu zodpovedať. Tiež ťa, Pane náš, prosíme o zdravie a silu do tejto rodiny, pre každého jedného jej člena. Ty veľmi dobre vieš, čo ich trápi. A zároveň ti ďakujeme za to, že ich držíš, že ich sprevádzaš a že môžu vnímať tvoju milosť pri sebe. Vkladáme ti ich do tvojich svätých rúk. A v tejto chvíli k tebe voláme: Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Budeme pokračovať v záverečnej liturgii. Verš tejto piesne.
bratia a sestry, dnešné služby Božie sa skončili. S prianím Božieho pokoja sa rozíďme do svojich domov. Ruky si samozrejme podávať nemôžeme, situácia nám to nedovoľuje, ale ako ja stále hovorím, môžeme si žehnať, môžeme si prijať pokoj Boží, môžeme sa zaujímať jeden o druhého. Tak vám žehnám do nového týždňa, ktorý máme pred sebou. Končí nám advent, začína nám vianočné obdobie. Aj nech tento čas vnímame ako čas radosti, ale veľké milosti od Boha. Amen.